Ahojte, keď aj ty si majiteľom vozidla s motorom 1.5 TSI, tak toto video je určené presne pre teba. Nám sem dnes doniesol zákazník takéhoto Karoka z roku 2018 s motorom 1.5 TSI so značným únikom oleja. Ako môžete vidieť na spodnom kryte pod motorom, tak ten je plný oleja. Lokalizovali sme únik. Únik sa nachádza v rozvodoch z rozvodovej strany a tečie cez semering vačkového hriadela. No, museli sme to takto rozobrať, nakoľko tu začína taká zapeklitá situácia. Na to, aby sme vymenili ten semering, samozrejme musia ísť dole tieto dva nastavovače. Tu začína problém, že pokiaľ chcete tieto dva nastavovače dať dole a správne zčasovať rozvody, tak na to potrebujete špeciálne prípravky, s ktorými disponujeme podľa našich informácií ako jediný v Trnave, okrem samozrejme autorizovaných servisov. No a zadovážili sme si ich kvôli tomu, že začínam sa čoraz častejšie stretávať s týmto problémom na týchto 1.5-kách. Už minulý rok, pokiaľ sme ešte tie prípravky nemali, sme jedného našeho zákazníka odmietli, poslali sme ho do autorizovaného servisu presne s týmto istým problémom. Mal najazdených, čo si tak spomínam, okolo 120 000 km a už mu tiekol ten semering. Tento Karok má konkrétne najazdených 132 000 km. Takže bude to čoraz častejšie a bez tých prípravkov sa nedá zčasovať správne tie rozvody, ten motor potom vy dokážete ten remen vymeniť, všetko je v poriadku na voľnobehu, ale ako náhle sa pôjdete voziť, tak vám začne vynechávať auto a bude vám písať viacnásobné vynechávanie válca 1, 2, 4, v podstate rôzne. A je to spôsobené tým, že to je neodborné zčasované. Takže ideme si to porozoberať a ukážeme, vysvetlíme si, ako tie prípravky fungujú. Tak rozvody máme komplet zdemontované, variátory alebo nastavovače takisto, semeringy z váčkových riadelov máme vyťahnuté. Komplet celý tento priestor rozvodový je očistený od starého usadeného oleja. Ešte vám ukážem vačky, máme takto zaaretované takýmto špeciálnym prípravkom. No a následne si nainštalujeme nové semeringy na vačkové hriadele, naskladáme rozvody a budeme používať takýto digitálny uhlomer alebo indikátor špeciálne na nadstavenie tých rozvodov. Takže semeringy máme už na svojom mieste, ale stala sa nám tu taká zapeklitá situácia. Zdiagnostikovali sme správne, že únik oleja nastal cez tie semeringy, ale není tak na vine ani semering ako samotný tento nastavovač. Ako môžete si všimnúť, semering vydral hranu do toho železa a keď som to meral s posuvným meradlom, tak úbytok materiálu je tam 0,7 mm. Nám už medzičasom prišiel nový, tak môžete si porovnať, tu není žiadna hránka. No a keď sa zamýšľate nad tým, ako môže teflónový semering vydrať do železa takú rihu, tak aspoň vidíte, z jakého blata sa v dnešnej dobe vyrábajú súčiastky. Tak my pokračujeme s rozvodmi. Rozvody máme nahodené, remen správne napnutý, nastavovače mierne zatiahnuté. S motorom už sme spravili dve otáčky. Aktuálne máme klukovú hriadel zaistenú, to znamená prvý piest máme v hornej úvrati, alebo piest na prvom válci máme v hornej úvrati. A teraz na týchto špeciálnych prípravkov, na tomto indikátore, máme 1,7 stupna, sme v mínusovej polohe a on nám ukazuje, tuto si to môžeme prehodiť na výfukovú vačku, tam je v pluse sme 2,6 stupna. No a vlastne funguje to takým štýlom, že tento indikátor nám ukazuje, o koľko stupňov sme buď v pluse alebo v mínuse voči klukovému hriadelu. To znamená, pre tento motor je na sacej vačke správna hodnota minus 0,3 stupna. My sme minus 1,75 stupna, takže to musíme doladiť takým štýlom, že si povolíme znovu ten variátor a pohneme vačku na požadovanú hodnotu. Je tam nejaká tolerancia, ale nevychádzajte nikdy z týchto údajov, pretože pre každý motor sú iné stupne
a iná tolerancia. Tak rozvody sú za nami, motor máme kompletne zložený, naskladaný, chladiaci systém naplnený, odzdušnený. Teraz nás čaká prvý štart, tak poďme na to. Takýto krásny slnečný deň som sa vybral s Karokom na skúšobnú jazdu. V podstate mám ju už za sebou, spravil som na ňom 27 km a nič nenasvedčuje tomu, že by to bolo zle zčasované. To si môžeme skontrolovať aj na diagnostike, kde nám vypíše všetky riadiace jednotky a všetky sú OK. To znamená, že v žiadnej z nich sa nenachádza chyba. No a dá sa to vyskúšať v podstate aj takým štýlom, že počas jazdy, keď mu zošliapnete viacej plynu, tak by, čo si môžeme vyskúšať na tejto súkromnej ceste, keď mu zošliapnete viacej plynu, tak by vám začalo auto trhať a rozblikalo by sa tu kontrolka motora, alebo EPCčko by tu svietilo, alebo už čokoľvek, čo naznačuje nejaký problém, čo sa tu nedeje, za čo som vďačný. No a môžeme to zhodnotiť iba tak, že máme za sebou ďalšie úspešné opravené vozidlo. No a po tomto mojom výklade na záver videa si môžete pozrieť krátky zostrih alebo tutoriál z výmeny tých rozvodov. Tak čaute.